Bacil, Koko Nice, 1-6, hej. Cítim, že ma ťahá za nos, že má pomer s nejakým blbcom, že má tajnú známosť. Neviem, čo som dojebal a v čom som nebol dosť dobrý, alebo či som nebol na ňu naopak moc dobrý. A každý druhý večer uteka z domu, vraví, že chodí trénovať, že chce mať na leto formu, že vraj potrebuje cvičiť, nech má pevnú riť, že kvôli mne, lebo vie, že cením peknú riť. A volal som s jej kamoškou, že už tam nebola týždne, takže dnes pravda najavo vyjde. Pekne si ju vyčíram, dobre viem, že má voľný byt, no ona nevie, že mám kľúče, idem prekvapiť. 2 deci whisky a sme v tom spolu, takže ja, Jack Daniels, blížime sa k jej domu. A jak čakám na výťah, rozmýšľam, čo sa udeje. Z nej asi vytrasem dušu, jeho ujeben. Infagranty, jak poznáš to z filmov, všade kusy oblečenia a 2 poháre s vínom. Ale neverím, čo vidí moje dievča, tu má babenku. Nech ti nejebe, moja frajerka má milenku.